Takže čauko, tu je Zoxten a vítajte pri ďalšom let's play, alebo skôr gameplay na hru Euro Truck Simulator 2, takže tu mám nejakú aktuálnu prácu, Taše neviem, ani som o nej nevedel, takže ideme si po dlhej dobe zajazdiť zasa a dobre, pustil som sotky, som frajer a pred chvíľou tu niekto zvonil, tak som sa tváril, že tu nie som. A máme tu 5 hodín cesty, čo je super celkom práca. Pozrieme sa na takéto vecičky, poškodenie 2%, dobre. Takže môžeme ísť. A môžeme si zapnúť aj nejakú príjemnú hudbičku. Takže je tu Slovenské rádio a dáme. Nie, nemôžeme robiť oné. Nejdem robiť reklamy, takže nejdeme si nič zapínať. A tu vidíme našich kamarátov, truckerov. A chcel som sa vás opýtať, či by ste boli takí dobrí a povedali mi, že či sa dá hrať Euro Truck Simulator multiplayer, lebo niekto si vymýšľal, že hej, a ja mu to chcem potvrdiť, že nie. Lebo podľa mňa nie. A tak sa vás chcem opýtať. Takže ani neviem kam ideme, ale ideme 80, čo je super. Juj! Dobre, zaujel som. Stírače. Svetla. Smerovky, dobre. A toto je taká dvojsmerovka. Dobre, tu sa nemáme predbiehať, takže sa ani nebudeme predbiehať, lebo nie sme nejakí makery. Trackery sme, ale makery nie. Driftix. Okidoki, takže tu sa môžeme predbiehať. A tu bude zatáčka, dosť neprudká. A tu vidíme nejakú farmu. Farm Simulator. A pred nami je počívadlo, do ktorého my nepôjdeme, pretože nás čaká dlhá cesta a my nechceme spať, my tam chceme byť čo najrýchlejšie. Takže pretok. A vidíme tu nejaké autá na krajnici, ktorí odpočívajú. Aj tu more! Alebo príhrada, alebo čo to je. A ideme do nejakého mesta, nejaká pekná slnečná pláž je tu. A pekné mestečko. Nie, to sú hranice medzi Nemeckom. Či? What the? Prčíc. Ups. Jo. Takže dali sme to ako profíkes. A môžeme pokračovať ďalej v ceste, takže ideme z okna. Taký rozdiel. Áno, samozrejme, všimol som. Schádzame hneď od mora do lesa. Čo je pekné prostredie. A predbehneme túto špinu, ktorá sa vlečie 20-kou. Sorry, party racket. Tak, môj volantix nesmierne vybuje. Dobre, takže si nepredbehnem, vieš, Aldina. Aj teba, keby som tu nemal. A tak toto ešte dám, hádam. Nie? Nie som až taký slimačik. Či som? No, toto vypnem, že mi nechcem tu vlikať. A toto ešte dám. Hej, ale dostanem pokutu. Nechcem pokutu. No, dostal som pokutu. Ach ja už som sa zľakol, že to je jedno jazdenie proti smere a je to len za jazdenie, že za nabúranie prednou časťou auta do zadnej časti auta druhého auta. Tak som vám to krásne vysvetlil, tu je čo nejaká rieka. Nie. Riverside, motherfucker. A nie, to bola nejaká diaľnica ďalšia. A stále som chorý. No, už nie som asi, keď toto video vydám. Ak to vydám ešte dneska, tak som chorý. Dneska je... Neviem. Viem, že je sobota... September.
A nejakého 21. je, alebo neviem. Myslíte si, september od 20. do neviem koľkého sobota, asi 21. sa mi zdá, takže to som ešte chorý. Plus, viac, môžete to poznať aj na mojom zakrytnom hlase. A už iba 3 hodiny 26 minút cesty. My už ideme 5 minút. 5 minút. A zatiaľ ideme celkom dobre, takže to je viac menej taká oddychovka, kde vám porozprávam všetko. Čo vás nezaujíma, ale aj zaujíma niekedy. Tieto textujú stromov maštru, že stále keď idem okolo nich sú ako placaté a pozerajú sa ako keby stále na mňa. To nemám rád. To nemám rád. Ok, tuto je streda 12:38. Tak. A tuto nejaký kombajník úraduje. Neviem, či ste počuli moju trúbu, lebo mám dosť nízke audio, aby som aby ste počuli môj hlas, lebo stále čakám na nový mikrák. Pardon. Lebo stále čakám na nový mikrofónik. A tu budeme o chvíľu odbočovať, takže už začneme brzdiť, alebo to dáme. Nie. Už začneme spomaľovať. Pomaličky, ale iste. Prejstia, ňomaj. Ja vám urobím rádio. Hej. Som nechcel, Prejstia, ňomaj. Napísam vám rádio matersko. To sa v škole, viete, krstným menom sa volám Matej. Z rodokmene. A teraz som asi tu trošku rozprával. Ale to nevadí, ideme do nejakého tunelix. Čau. Čau tunel. A natáčame 7 minútka pomaly. Žlté auto, nemám dať komu pestelku. Takže tunel je šípka, že máme ísť dole výťahom, ale my tu žiadny výťah nevidíme. A tu je šípka, že tiež máme ísť dole výťahom, ale tu žiadny výťah není. Dobre som to povedal. Dobre. A blíži sa koniec tunela medzi no, v Bratislave, viem, že nejaký tunel, nie som Blava, Kix, nepoznám, a tu je ďalší tunel. Nie som z Bratislavy, ani by som tam nechcel žiť. Je tam viacej možností, možnosť pracovných, ale nechcel by som žiť v takom veľkom svete ako Borat. 22:39 na hnojke. Nechcem robiť reklamu, viete, tak som musel povedať niečo, čo sa tomu podobá, ale aby som nepovedal konkrétnu značku. A prečo som vlastne povedal hnoj? Asi ma zažalujú, dobre, nevadí. Takto. Si to dáme, možno začneme robiť tutoriály na Minecrafte. Možno, ale počkajte. Chvíľočku, dobre? Len sekundička. More. Takže, čau, kakauko, som späť a tuto som si pre vás prichystal moje série, ktoré budem sa snažiť pre vás do konca tohto roku a začiatku nového roku vydať. Takže ja budem šoferovať a budem to čítať. Takže prvé je čarovný Minecraft, ktorý určite všetci poznáte. Je to balíček modov od Gamera Menta, prevažne od Gamera. Potom Mafia 2, ale oznova celá. Ďalej je hra Don't Stare. Je to celkom dobrá survivalná hra, ktorá ma baví. A ďalšie Minecraft Skyblock, je to jedna z najstarších Minecraftových map, ktorú skoro nikto nenatáča, preto som sa rozhodol natočiť teraz. Ďalšie je Assassin's Creed 2. A to vidíte aj podľa môjho Minecraftového skinu, že ho tým mám rád.
A ďalšia je The Sims 3, ktorú chápem ako dobrú oddychovku a možnosť spojiť si svoje sny cez počítačovú hru, takže to bolo asi všetko. A my ideme pomaly odpočovať. Nie, ideme ešte hore na diaľnicu, super. Ale ideme odpočovať na ďalšiu diaľnicu. Takže tak, musel som to urobiť. A ideme do Prepačte, nepoznám nemecké mesta veľmi. Viem, že je tam Berlin, Mníchov, Dortmund. Viete, futbaliste. Este Breste. Viem, že je tam Hamburg. Ger. A ďalej už neviem. Viem, že je tam tento Dotačame 10 minút. Takže sme to stihli. Čo nám tu znovu 5 hodín budeme cestovať. Veľmi rýchlo sme to stihli. Pardon za môj hlas, som chorý. Ak neviete, dáme toto za hodina 20, one. Vydržíme s tankérom. Vydržíme. Mohli by sme, takže na tomto benzíne už dojdeme aj do cieľa. Aký nám dali, taký si necháme, nie? Dobre. Tak, a teraz mi to úplne zalogovalo, ako som šťast. Tak teraz nie, a vtedy ako som stlačil, tak mi to dosť kovalo. Takže ideme zase do tohto smeru, lebo kamiony by mali byť len to úplne napravo smere. A neviem, čo tu robí toto autičko. Autičko, že padaj. Ja počím drevený. Chýba to ruky. Máš ten diel to ide? Ty debil. Teraz mi to zlaguje, lebo nadávame. Nie až také drastické nadávky, ale tak. Dúfam, že to počuť, čo som robil. Nie, nemáte problém s ušami. Ja mám problém s rozumom. A s mozgom. To je to isté. Okidoki, takže o chvíľu sme v cieli. Mám 50, 49, 48. Aha, Farm Simulator. Sa to veľmi podobá. Vidno, že to robili asi, podľa mňa, neviem, nevyznám sa do toho, ale robili to tí istí tvorcovia, nie? Simulátory, všetky tieto Farming, Demolition Company, tieto, no tak to asi nie, ale tieto simulátory proste si myslím, že to robili oné, všetci Nemci to robili to isté. Čauko. Dúfam, že, všíš som. A tam sa ide na Austrosas. Raz sa musím pri tej značke zastaviť a prečítaj si, čo to je, lebo mňa to začína serinkať. Okidoki, 12 minút, aby sme o chvíľu celi a mohli by sme byť excelentní. Vypne sa! Okidoki, no man. Áno, z chvíľu sme v cieli. A my budeme excelentoj. Podľa mňa budeme dostatoční alebo excelentní. Takže o chvíľu odbočujeme, tak by sme mali znížiť rýchlosť, ale ja idem stále 90! Nehovorte mi, že neviem to prečítať proste, ja neučím sa nemčinu, neviem po nemecky, ja nechcem vedieť po nemecky, iba chcem, ale to je jedno. Chcem len kvôli tomu, aby som mohol prečítať, co? Nič nejde z hora. Hej, karamba. Dobre. OK, zaradíme sa do pravého jazdného pruhu, aby sme nezavadili rýchlejším autám. A už ideme tam nejakú vodnú nádrž alebo niečko, alebo čo to je. A ideme do Berlína, čo je hlavné mesto Nemeckej republiky, alebo Nemeckého kraja. A tu vidíme krásnu stenu, za ktorou sa skrýva Devínsky hrad. Je to veľmi krásna stena, krajšia ako ten hrad. Brzdí. Jo! Takže my odbočujeme. A cez kamaráta nevidíme. Už ideme na zelenú. A objavili sme miesto Berlín. Hodne. No do riti, to nestihneme ani hovno. Debil. Aspoň ja to nestihnem, no. Faka. Tu musím ešte stáť jak debil. Alebo
Paka. Nie! No tak dobra, mogliśmy sobie poczekać na zonu. Dobre, także zaradzimy sobie na to, kto tu. To jest po chodniku. A wyszłoby mi to. Ja wiem, że się nie spomalím. Okidoki, możemy wypróć smeroku a doraziliśmy na miejsce určenia. Jo! Jo! Áno, dali sme to do ženy, dámy a páni, končím tento diel, len si to zrejme, aký som bol frajer, super duper muper. Preskočíme parkovanie, to je jedna z najlepších vecí. A aký sme boli? Dobrá práca! Nakazakovaná doba. Koľko sme získali? 7380 eur, takže ďakujem, že ste pozreli toto dielo v Truck Simulator 2. Dúfam, že sa vám video ľúbilo, pračo, pravilo. Like, odber, poteší, dislike nie, ale je to na nás tak. Čau, čauce!